Volám sa Rudo Michalovský, pochádzam z Látok, lyžujem de facto od 10 rokov, začínal som s bežeckým lyžovaním, potom som prešiel na biatlon, tak za najlepší výsledok momentálne zatknul biatlonu asi prvé miesto na Ibu Cupe. Z bežeckého lyžovania asi 10. miesto na Európskom pohare. Tak o tomto biatlonovom centre Vibu som počul veľmi dobré ohlasy skrz to, že ako známy starší ako zo Slovenska sa tu zúčastňovali pretekov, si to chvália, technicky veľmi dobre vybavené a prakticky jedno zo svetových stredisiek v biatlone. Vybavenie teraz, asfalt veľmi dobrý, strelnica na špičkovej úrovni, tak jednoducho, čo raz dodať? No, ťažko povedať. Všetko závisí od streľby. Keď sa streľí dobre, 0, 1 alebo 2, tak okolo takého 20. miesta by to mohlo byť. Ale pokiaľ streľba nevyjde, tak to bude ťažko. No, meno ťažko, skôr tej národnosti. Takže určite Rusi budú bojovať o špičku. Takisto niektorí stredná Európa dobre prišla pripravená. No a uvidíme, čo zvyšok sveta povie. No tak, myslím si, že letný biatlon je ako jedna z najlepších príprav na zimu, pretože preteky kolieskové lyže veľmi sú podobné lyžiam obyčajným. No a tým pádom človek je pripravený na tie preteky v zime lepšie, keď je aj v lete.